Databázová aplikácia slúži na tvorbu databáz. Sú rôzne. Firma Microsoft v rámci Officeu ponúka Access, program na vytváranie databáz. Čo je vlastne databáza? Databáza je súbor, ktorý v sebe obsahuje rôzne súvisiace informácie, alebo ak chcete údaje, ktorých je aj veľa a ktoré spolu nejako súvisia. A keď potrebujem vytiahnuť z tej kopy informácií nejakú konkrétnu, tak práve toto mi databázový program vie urobiť. To znamená, ako príklad si budeme uvádzať databázu našej školy. Predstavte si, že naša škola, celý EduPage sú vlastne informácie o žiakoch, o triedach, o miestnostiach, o krúžkoch, o učiteľoch. A všetky tieto informácie sú navzájom nejako prepojené. Napríklad jeden žiak chodí do jednej triedy, ale môže byť vo viacerých krúžkoch. A tá trieda napríklad patrí do nejakej miestnosti, treba párny týždeň, a do inej miestnosti v pondelok v nepárny týždeň a v útorok, stredu v nepárny týždeň do ďalšej miestnosti. No a práve toto vytvorenie tej databázy je trošku aj zložité, lebo treba si vždycky dávať správne otázky a správne ju vytvoriť. Na úvod po spustení dáte si prázdnu databázu. Ak by ste už nejakú mali vytvorenú, tak by sa vás pýtal tu na, že kde. Ja ju nazvem, že Soše. A dáme vytvoriť. Každá databáza je zložená z tabuliek. Každá tabulka obsahuje v sebe informácie o konkrétnom nejakom jednom človeku. A ona sa vám otvorí v takomto niečom, čo nie je vždycky dobre, takže cez práve tlačítko dám zavrieť a dáme vytvoriť, vždycky to vytvárame takto, a dáme vytvoriť tabulku. No a sme tam, kde sme boli. Čiže v prípade, že by ste vytvárali ďalšie tabulky, tak to môžete urobiť takto. Keď to zavriem, tak môžem vytvoriť tabulku aj cez návrh tabulky, čo je asi pre nás lepšie. A vždycky to skúste robiť takto. Ideme robiť tabulku, ktorá sa bude týkať žiakov. Čiže dáme, že meno, sem dáme, že meno. Zatiaľ polia, ktoré ma zaujímajú, priezvisko. Vymenené mám Z a Y. Ďalej dáme narodený, alebo dátum narodenia. Aby ste videli aj miesto narodenia. A dáme aj, že či je muž alebo žena. No a to by nám asi aj teraz na ukážku stačilo, ale aby sme videli aj nejaké informácie typu číslo, tak dáme treba aj váha alebo výška, aj keď toto sa neuvádza, dáme váha. No a teraz pri každom tom jednom poli, toto sú polia, ktoré vy vytvárate ako autor databázy a ktoré vám niekto dá ako požiadavku, čo treba, jak tú databázu chce vytvoriť, čo všetko, aké informácie v nej majú byť. Samozrejme je veľa viac informácií, ale na ukážku nám stačí toto. Treba sa pri každom jednom tom poli, sem bude nejaká sekretárka alebo niekto tie údaje písať, teda meno Peter, Janík, 18.12.2000 a tak ďalej. A takto tam nahádže, dajme tomu celú školu alebo z Excelu naimportuje. No treba si ale uvedomiť, že čo je to vlastne meno. No meno je určite text, čiže tuto dole máte, že veľkosť pola, to je počet znakov. No, tak tam nie je veľmi čo riešiť. 255 na krstné meno je aj trošku veľa, čiže ja neviem, stačí aj 20 možno. Priezvisko, dajme tomu, že tiež 20. Ozaj, ešte je tu dôležitá vec. Pri každom treba dať, že či je to povinné alebo nie. No tak meno a priezvisko, tu je to poličko povinné, by malo byť, že áno, aj priezvisko by malo byť povinné. Áno. Dátum narodenia je, tu si vyberte, čo to vlastne je. No dátum alebo čas. Takže dám si dátum alebo čas. Podotýkam, keď si vytiahnete túto otázku na maturite, budete mať k dispozícii počítač. Choďte sa k nemu, posaďte, otvorte si Access alebo podobnú databázovú aplikáciu, dajte vytvoriť tabuľku a opíšte si, aké sú typy. Text je text, memo je poznámka, číslo, dátum alebo čas, mena, autočíslo, to si ukážeme, yes alebo no, to je logická, čiže to bude to muž alebo žena,
link, príloha, to môže byť obrázok, napríklad fotka a tak ďalej. Čiže dátum narodenia a máte to napísané, opíšte si to na papier, vypnite a už ste časť tej otázky zodpovedali. Dáme dátum a čas, miesto narodenia. Necháme text, ktorý asi by bol veľa, 255 znakov, dáme 30 a tu nás si ukážeme, čo znamená toto, že predvolená hodnota. Ja sem napíšem Trnava, pretože naša škola je v Trnave a predpokladám, že väčšina našich žiakov sa narodila v Trnave. To predvolená hodnota znamená, že už to bude vyplnené pre každého nového žiaka, ktoré budeme pridávať, ale ak sa narodil v Piešťanoch alebo niekde inde, bude sa to dať prepísať. Ale ušetrí to čas niekomu, kto to vyplňa. Muž bude logická hodnota, čiže yes alebo no. Tam nie je veľmi, že čo. No a váha bude číslo. Rozhodne to nebude text, ale bude to číslo. No a tu je typ čísla. To si zase tiež môžete pripraviť, že čísla sú integer, celé číslo, log integer je dlhé celé číslo a tak ďalej. Ja sem dám ešte, aby som vám ukázal, že čo je overovacie pravidlo. Keď sem napíšete znamienko, že je, kde to teraz ja nájdem, musím si prehodiť klávesnicu na angličtiny. Keď sem dám, že je väčší ako 35 a keď to takto nechám, tak to znamená, že do našej školy môže vlastne byť zaevidovaný len žiak, ktorý má viac ako 35 kg. Dajme tomu, že som skončil, aj keď viem, že žiak patrí do nejakej triedy, do nejakého krúžku a tak ďalej, ale dám to uložiť. Cez pravé tlačítko dáte uložiť. A bude to tabuľka žiaci, pretože sa to týka žiakov. Dáme OK. Hneď sa vás samotný program, každý databázový opýta, že každá tabuľka musí mať hlavný kľúč. To je proste taká položka tu na niekde v hore dole, najlepšie keď je prvá, ktorú každý žiak má jednoznačnú, že nemôže sa stať, že by bol žiak s tým istým údajom v tom poli, ktoré tu ešte nie je. Tomu sa hovorí hlavný alebo primárny kľúč, lebo meno Peter môže byť, Janík môže byť, aj Peter Janík môže byť aj 2-krát, 5-krát, aj ten istý dátum narodenia môže byť, aj miesto narodenia. Čiže potrebujem nejaké poličko tu na väčšinou hore, ako prvé sa zadáva, ktoré sa volá ID alebo identifikácia. On sa ma opýta, keďže ja som na to zabudol, ale naschvál som zabudol, že či ho chcem, dám áno. A tu je, že identifikácia. Ja to prepíšem na ID žiak. Podotýkam, nie DI, ale ID. Podotýkam, že tu je napísané auto number, a to znamená, že je to automatické číslo. Čiže vždycky, ak sa pridá nový žiak, tak prvý žiak bude mať číslo asi 0, druhý žiak 1, 2, 3, 4. Proste keď je tam 223 žiakov, tak ten 224 bude mať číslo 223 a ja sa o to nemusím starať. Tento kľúčik znamená, že je tu primárny kľúč, alebo volá sa hlavný kľúč. Tabuľku uložím, môžem ju zavrieť a tabuľka je navrhnutá. Keď na ňu 2 razy kliknete, tak sa nevrátite tam, kde som teraz bol, ale otvorí sa vám tabuľka a sem už môžem písať žiaka. Čiže tu už sa môžu vyplňať údaje. Vidíte, toto je to miesto narodenia, čiže kľudne môžem dať Smolenice a je to muž. A aby som vám ukázal, že to funguje, a keď sa dám 33 a dám Enter, tak mi program ukazuje, že nemôžem tam dať 33, pretože ja som dal overovacie pravidlo viac ako 36, no samozrejme 35. Čiže dám 66 kg, no a ešte dám druhého, Jaro, dajme tomu Slávik, dátum narodenia, tu je taký kalendárik, takže ja si môžem dať nejaký dátum, s tým, že nedám tam 2020, ale 2000, Trnavu nechám, muž, no uvidíme u Jara, no a dám 64 kg. Zavriem, uložiť, zavriem. Mám tabuľku žiaci. Idem vytvoriť tabuľku triedy, lebo každý žiak je v nejakej triede. A je dobré samostatné údaje, ktoré nejako spolu súvisia, dávať do samostatných tabuliek. Takže znova vytvoriť návrh tabuľky a bude to triedy. Keďže viem, že prvé pole musí byť ID, tak to musí byť ID triedy. No a tentokrát nedám auto number, alebo dám, ale nedám. Dám auto number, čiže to je toto.
väčšinou vždycky dajte autonumber a hneď cez pravé tlačítko spravte z neho hlavný kľúč. To bude skoro v každej tabulke. No a tu bude, že trieda. My máme triedy prvá B, druhá, čiže text a maximálne 5 znakov. No a povinný musí byť, to je jasné. Povinné áno, to vždycky zaškrtnite, ak to má byť povinné a čo by to bola za trieda, keby som nevedel, aká je. No a mám tu, že trieda, ide triedy. Dobre, uložím. Dám, že triedy. Dáme ďalej a zavriem. Keď chcem sa vrátiť k tabuľke žiaci, cez pravé tlačítko musím dať, že návrhové zobrazenie. A teraz tu mi chýba pole, že kam sa zadá tá trieda. Čiže sem dám aj trieda a bude to pole, ktoré je z tabuľky triedy a bude toto ID triedy. Čiže to viem, že je číslo. Pozor, teraz nemôžete mať autonumber, lebo to trieda sa, skrátka tuto vždycky dávajte. Autonumber je len tu na hore vždycky, ale toto musí byť číslo a long integer. No a mám pripravenú tabuľku, dáme uložiť, dáme zavrieť. No a prepojenie dvoch tabuliek, ktoré súvisia, sa robí cez databázové nástroje, vzťahy. Dáte si zobraziť tabuľku triedy, pridať tabuľku žiaci, pridať, zavrieť, takto si ich dáte vedľa seba. No a vy musíte spájať dve tabuľky tak, rovnaké pole. A vždycky jedno z tých polí musí byť ten hlavný kľúč. Čiže idem spojiť triedu a žiaci, ktorá je nadriadená a ktorá je podriadená tabuľka. No jednoznačne žiaci sú podriadení, lebo patria do nejakej triedy. Takže tu si nájdem pole, ktoré sa volá trieda, preto som ho tam teraz dával, lebo tie tabuľky musím spájať. A chytím takto myšou, stále držím ľavé tlačítko, ťahám, až prídem sem a tu na to pustím. Vždycky sa to spája s nejakým ID z tej nadriadenej tabuľky. Tu na to vidíte, čo som spájal a vždycky toto zafajknite, čo znamená, že to bude fungovať a že v prípade, že niekto vymaže nejakého žiaka, tak sa vymaže aj z tej triedy a opačne, že keď vymažem celú triedu z databázy, tak všetci žiaci v tej triede budú vymazaní. Alebo keď pridám do nejakej triedy, pridá sa do správnej triedy. Dáme vytvoriť a vždycky by ste tam mali vidieť takéto spojenie jedna ku nekonečno. Vždycky vytvorte takéto spojenie nejaké iné. Dva razy, keď na to kliknem dva razy, tak vidíte to isté. Áno? Keď na to kliknem, môžete to aj odstrániť. Keď to máte hotové, dáme uložiť, zavrieť. No a čo teraz je aký rozdiel? Tak asi taký, že keď kliknem teraz na tabuľku triedy, tak ja tu nemám žiadnu triedu. Takže ja sem dám, že prvá A, druhá a tretia A štvrtá A. Autonumber znamená, že sám vytvára 1, 2, 3, 4. No a tým, že som ja vytvoril prepojenie, tak tu mám nejakého žiaka, ktorého sem môžem pridať. Uložím, zavriem, vrátim sa do tabuľky žiaci. No a dajme tomu, že tento bude v triede 0. Toto už mi nedovolí spraviť, pretože 1 a 2. Vložím to a vrátim sa do tabuľky triedy. Otvorím si ID 1 a vidím, že Peter Janík, ktorého som dal do prvej triedy, to je to číslo 1, je v prvej A. A tento je v dvojke. Takýmto spôsobom môžete aj tu nám pridať do každej triedy nových žiakov. To plusko je tu len vďaka tomu, že som vytvoril to prepojenie, databázové nástroje, vzťahy. Vďaka tomuto, čo musí byť vždycky jedna ku nekonečno, spájam z podriadenej do nadriadenej, lebo v jednej triede môže byť viac žiakov. Ale žiak nemôže byť vo viacerých triedách. Tak toto funguje. Tam uložiť a zavrieť všetko. Úloha. Vytvorte tabuľku miestnosti a skúste ju spojiť. Nespájajte ju.